Toto je ukážka kladenia snopov do, ako ste to volali, mamka? Do hrbok, z ktorého bolo 12 kláskov oproti sebe do kríža a 13. navrch, kde snopami mal byť otočený, toto nie je správne, ten posledný ukázaný, snopami otočený ku kostolu. Toto je jeden druh kladenia. A tu chlapi robia ďalší druh kladenia. Tento sa volá, že na žandára. To sa dali do takej viazanice dokopy a ten posledný sa navrch dal, aby keď aj prší, aby to všetko nenamoklo.